Môžeš. Si sa nezjavila. Na to, že hádky, ktoré tu boli, nestali za to. Smeri doniesť. Je to tak, že velice dobre žijú. Daj. Ja som to hovoril. Super. Zabudnúť aký svet na to, aký je ten, koľko to je a na čas, a ne aj na všetko. Super. Žijeme kvality zvieratá a zvieratá žijú pre nás. To je velice uvoľňujúce. Menej stresu, preto sa asi volá knidožinorie aj dosť rokov. Super, dobrá. Taký stres, jak nemáme. Roboty domov, deti okolo, blablabla. A tuto je to ozaj také úplne uvoľnenejšie. Iba si navaríme, čo si žijeme, ale ty zvieratá dajú nám, čo potrebujeme aj my zvieratám. Takže je to tu úplne také dokonalé. Komu by život na farme? Máme po takom výživnom popoludní plnú veselého chvíľukania. No, každému špásku je raz koniec a každému odchodu do duelantských domčekov začiatok. A tak napriek pokročilej hodine na farmu